Myslíš, že tie ponožky, keď sa vyperú, tak potom sú ešte... Áno, sú. Vyzerajú ešte lepšie, sú mäkké, je v nich tak teplo. Keby si ich len videl. Nežartuj. Že práca je jasná. A chcela by som nahlásiť stratu mojich ponožiek. Teda mali sme ich doma a stratili sa na ponožky. Máme peniaze, áno, tu sú peniaze za ponožky. E, Veď oni nás pustili. A čo teraz môžeme zase štrikovať ponožky? Poďme, tak poďme. A vlastne iba ja. Ježiš, jak to bolí. Zabrali nám všetky ponožky z domu. A on chce nahlásiť. A on by potreboval tiež hrubé ponožky. Hovorí, že je mu v tej zile celé už zima. Celé, celé je mu zima. A ty sa ako voláš, chlapče? Ja som Bartolomej. Z Bartolomoviec pri Bartolomova. A ty sa máš ako? Ja som tu stratil ponožky, preto ma zamkli. Zatkli, a teraz už choď. Aha. Takto som urobil a už som ponožky neuvidel. Myslíte, že tie ponožky sa dajú niekde kúpiť? Ja myslím, že tie ponožky sú tak kvalitné, že by sa mali dať kúpiť všade v kvalitných obchodoch. Ale nie je to isté, či sa budú dať. Aha. A vy vravíte, že tie ponožky, vy ste ich predtým videli? Predtým, ako sa stratili. Ja som ich nevidela. Dávno predtým som ich nevidela. Ale nevrav, veď povedz pravdu. Ale povedz, no veď. Ale naozaj nevidela. Haha. No tak vidíš, ako klame. Haha. Ja, to je šťastie.